Volám sa Mišo. Poskytujeme alebo prevádzkujeme adrenálnu atrakciu, vlastne to kývadlový zoskok, čo vlastne znamená hojdanie sa na moste pomocou horoleckej techniky. Vekovo je nutná plnoletosť, alebo potom s prístupom rodičov, ktorí sa zaviažu, že dieťa môže ísť. Pod 15 rokov by som to nedoporučoval. A výškovo zatiaľ sme mali najstaršieho 6-ročného účastníka, takže je výzva pre ostatných, ktorí si trúfajú, aby to prekonali. Ten človek bez akýchkoľvek znalostí môže sem prísť, my mu tu vysvetlíme, čo treba a môže ísť dole. Není treba absolvovať žiaden výcvik, nič takéto. Tu nie je to bungee jumping, neskačete pod seba, nie je tam žiadne trhnutie. Je to normálna hojdačka, iba že má rozmery zhruba 22 metrov výšku. Som ani nestihol registrovať, iba som zakričal, ak som bol dole. To hojdanie? Tak to bolo super, no. Som si tam mohol zalietať chvíľočku. Výborné, to bolo fakt zážitok, silný zážitok. Ani nie, skôr dole je to také zvláštne, keď to súpne, ale inak je to OK, úplne. Emócie. Tak ale to potom aspoň 3 salta, aby si spravila s tou kamerou, ne? Zamávaj, odrátaj. No, keď som to stála, to je najhoršie asi. Potom už je to super. Super, napríklad kým som padal, keď nebolo našponované lano, tak iba padám nikde smer Dunaj, a potom už bolo v pohode. Vynikajúco, super, voľný pád, geniálne. Dobre, super to bolo, oplatí sa to vyskúšať. Vynikajúci, maximálny adrenalín, takže odporúčam každému. Parádne. A takým strašutom, jak som ja, doporučujem sa nechať hodiť.